a zavedli všetky liečky, jazdierka aj barí. No a tam u nás nerastú. No roďte, tam u nás nerastú na stromoch jablčka, ale samé cukrovníky. No a vaše pani učiteľky, no roďte, odprečky sú samé dobré detičky. Vaše pani učiteľky mi napísali, že tu sú samé dobré detičky. Áno, áno. A ja som vám za to priniesol také darčeky. Ale sa vás chcem spýtať, poslúchate? Dobre. Snažíme sa, niekedy sa to trošku pokazí u niektorých detí. Nebojkaj sa. Ale všetci majú vo ukryté také dobré srdiečka, takže oni sa budú Mikuláš veľmi usilovať. No dúfajme, že pre každého z vás tam ten balíček No a ako sa tu volá? No ty si také petunké dievčatko, nebojkaj sa. Ja ti nič neurobím. Toho čerta základne nepreš. Áno. Prv bol mi taký zlý. Ale my ho tu nechceme, práve. No. Michajko, čertisko, lebo sám ho Ale sa páči. Páči sa mi Klára, budem ti pomáhať. Dobre. Aj tebe sa páči. Lenočka, raz navrhnúť. Poďme sa poďakovať Mikulášovi aj Anielikovi takouto pesničkou. On nám rozprával Mikuláš, že prišiel už z takej tej zasneženej zimnej krajiny a my vieme o takých slihových vločkách pesničky. Postavíme sa a dáme im také zaspívanie poďakovanie. Pekne sa už postavíme, my chceme poďakovať Mikulášovi aj Anielikovi pesničkou. Počkáme ešte na sebočky, istieročky, šaty máme, smielové, keď jesli máme. Môže jej Alicka pomôcť. Kto chce ešte pomôcť? Tak sa všetci postavte a možno o tom škôlkári povedať. No? Škôlkári som a už viem, nosom kresliť nemôže. Robí chleba, pevná ruška, podarí sa kruh aj súčka. Do nás nie. Joj, počkaj. A je otvorený. Mikuláš, tak prečo by nemohol byť v škôlke? Dečku, kde napadalo veľa snehu, zavedli všetky liečky a balíky. A u nás nerastú na stromoch jablčky ani slivečky, ale čokoládky, lebo ja som z takej krajiny, sa volá Čukotka. A tam rastú čokoládky. A ja vám teraz som tie darčeky priniesol. Ale sa musím vás skoro spýtať. Poslúcháte tie, pani učiteľky? Ideš prečať disku. A naučíte sa nejaké básničky alebo pesničky? Áno. A aké? Kto mi povie? Však ho nevidí.
Białe detičky sú dobré. Ja im tak pekne pridávam takú lásku, vieš? Ty si krásne krásne. Detičkou porozdávame, detičkám. Ako sa ty volá? Ty si tá Sabinka. Také pekné dievčatko. A ona tá pani učiteľka, keď mi písala, že tá Sabinka je veľmi peknúka, dobrá poslúcha. Ale ja si vás nedám. Dobrý deň, ja prichádzam z takej ďalekej krajiny, kde napadalo veľa snehu. Zamrzli všetky riečky aj krajiny, bariny. A u nás nerastú jablčka na strome, ale samé cukrovníka a čokolády. A ja som vám naoberal ich sladkostí, ja som vám ich priniesol. Tak nebojte sa, ja ho s tou palicou za toto všetko. Ja som teda povrchleče. Áno. A ja ho vylátam riadne po tej rifli a zaňerme ho preč. A dajú mi pozad. Pozadku riadne to palicou. Ale, lebo tu sú same dobré detičky, ktoré poslúchajú otecku aj mamičky. No, ja som prišiel z dalekej krajiny. No, ale aby som vás potešil. Nebojte sa, čerta. Ja ho zaženiem preč, lebo on tu nemá čo robiť. Že? Také pekné detičky. A viete aj nejaké básničky? A poviete mi? No to by som sa potešil. A pomáha by ste ho zdobiť taký krásny stromček? Tak to budem ja, určite, že? Áno. To je krásne. To bude on, že? No to je krásne. To bolo krásne. To ste ma potešili. Aj anielička potešili? Áno, veľmi. No teda. Taký klasika. Budete poslúchať. Asi sa bude. No pekne poslúchať. Dobrý deň, detičky. Dobrý deň. A poslúchajte, ja prichádzam z takej veľkej krajiny, kde napadalo veľa snežiku a zavedli všetky riečky, aj bariny. A vaše pani učiteľky napísali, Čertisko, choď preč. Čertisko, choď preč. Že tu sú samé dobré detičky, tu teda máš čo na. Nechoď tu. Choď tam preč. Tu sú samé dobré detičky, tak toho čerta zaženieme preč. Lebo ťa urá nám to parito, jeden nezničený strom. Poslúchaj to. No milé detičky, a viete aj nejaké básničky? Aké? Oni si nakreslili aj obrázky? Aj obrázky majú. Ukážte, aké sú Jaké krásne.
No to je prvé krásne. No teraz, aj tak je tam. No. To sa toto dievčatko trošku pojala, ja mám. Áno, nebojte sa, ja som dobrý ľud a čerta sa to neprve. Dobre, čerty to pojali. A už išiel preč. A milé detičky, ja sa vás ešte raz pýtam. Poslúchate tie pani učiteľky, aj maminky, aj ocínkov, lebo mi napísali vaše pani učiteľky, že vy ste tu samé dobré detičky a ja vám za to porozdávam darčeky. Taký darčeky darčeky. A ako sa ty váži? A budem do bačky še? Taký krásny. Tam je to. No teraz ty si taký krásny chlapček. A pekne poslúcháš. Pani učiteľka, podržte mi na to potom zoberiem. My tu nechám fotičku čakali. A niekde nám hodí čajka. A nie tu a foto. Už ste si mysleli, že nepríde? No, my sme čakali. Ale ste sa dočkali, vy by sme Ty si prvý chlap. No oni naraz sú také vzropané, ja si to postrývam. Lebo ona sa tam zima a bolo by mi na tú bradu zlý. A zima bolo zdielko, aby som mohol ísť uležovať si do postielky a podívať do zima. No aj tebe sa páči a poslúcháš sa nám. Ale poslúchať, keď aby som mohli aj národ, Čertisko, choď preč. Nie, ty si trpníčný. No, trpníčný. No. Ja neviem, dáček. A ty sa vyhokováš. A čo takala? Krásny chlapček. No, a poslúchaš a otinka. Môžeš to nazávať? Páči sa jablčko. No a kto by mi vedel porozprávať nejakú pášu? Čerti, poď preč. Toho čerta vezmeme. Poďme na nej. Ako krásne anieli. A poď. Anieli to dokonca. Najväčšie hrdinové vždycky sú v úzadí. To prepadá. Krásne, to sa mi páčilo.